Ja z každej strany vždy a všade, a nie len v mojom pôsobení, ale od každého naokolo počúvam, že na veci nie sú peniaze. Zrazu sa dozvieme, že v časoch konsolidácie je nevyhnutné kúpiť 12 nových limuzín za 70 000 eur každú. Alebo sa zrazu príde na to, že je treba opraviť na nejakej inštitúcii fasádu, ktorá áno, tiež môže mať bezpečnostné riziko a je treba s tým pracovať a treba na to určite prihliadať a treba to opraviť, ale stojí to zrazu 7 miliónov. Tá istá inštitúcia mala na niečo problém nájsť 3 000 napríklad na nejakú vec súvisiacu s prístupnosťou. Hovorím si, že ak vieme nájsť 7 miliónov, tak nájsť 3 000, niečo robíme strašne zle a niekto veľmi zle hľadá. Niektoré investície sú krátkodobé, a niektoré investície sú dlhodobé. Práve prístupnosť je podľa mňa dlhodobou investíciou, pretože chodiace línie na chodníkoch tiež nie sú investičnou záležitosťou. Nepoznám vodiacu líniu, ktorá by zarábala peniaze. Ak hej, tak takú si postavím do okolo celého bytu. Ale tiež je to o tom, že to pomáha ľuďom, napríklad vodiaca línia aj z môjho fachu, pomáha to ľuďom slabozrakým a nevidiacim môcť sa slobodnejšie pohybovať po meste, po verejnom priestore. Môžu napríklad vďaka tomu chodiť do práce, môžu chodiť do kultúrnych inštitúcií, môžu vďaka tomu sa zapájať do verejného života. Tam môžu už tú hodnotu aj finančnú a investičnú vytvárať tým, že sú sociálne, spoločensky aktívni. Mnoho výskumov to potvrdzuje, tak je menšie riziko potom nejakých depresí. Človek, ktorý nemá depresie, nemá ani ďalšie zdravotné problémy, respektíve je menšia náchylnosť k tomu, je tam menší náklad na zdravotníctvo pri tomto jednotlivcovi. Ak je človek takto zapojený do verejného života, aj napriek ťažkému handicapu, tak sa znižuje šanca, že v 25-ke spácha samovraždu, lebo už nezvládá tie každodenné prekážky, desiatky až stovky prekážok, ktoré ľudia s handicapom denne zažívajú. Ak nám naozaj záleží na ľuďoch okolo nás a ak aj štátom a inštitúciám záleží na ich občanoch, tak by sa na to mali dívať skrz takúto dlhodobú optiku.